Martin, aká chyba na weboch najviac brzdí boostu biznisu na slovenských weboch? Za mňa je to určite rýchlosť, hej, lebo sám si použil to slovo, že brzdí. Hej, keď ten web je pomalý, brzdí to vôbec to samotné načítanie, tak to je ten najväčší problém, lebo zhruba až nejakých 70% ľudí nie je trpezlivých, môže už po tých 2 sekundách odísť, keď sa im nič nenačíta. Každou ďalšou sekundou sa znižuje tá miera tej možnej konverzie toho nákupu na tom tvojom webe. A takisto, keď konkurencia má ten web rýchlejší, tak radšej pôjdeš tam. Čiže za mňa je to určite tá rýchlosť a či už to máš urobené na vlastnom riešení, či už to máš nejaké krabicové riešenie, pokiaľ to je pomalé, tak proste vždycky to bude problém. Vyboostuj to. Online marketing jednoducho a bez omáčok. Tak ja vítam v štúdiu podcastu Vyboostuj to Martina Baka zo spoločnosti Frosted. Martin, skús sa predstaviť našim divákom a poslucháčom, že čomu sa venuješ a prečo by ťa mali počúvať. Hej, ja som sa práve že tešil, že ty to povieš za mňa, ale tak skúsim to aj nejako teda zhrnúť. Tak venujem sa vlastne IT a marketingu už nejakých 10 rokov, s tým, že teda som to aj študoval, potom následne mám nejaké skúsenosti s firiem, potom som si spravil vlastnú firmu, popri tom robím videá, také zábavné by som povedal, niekto možno začne aj za trápne, ale myslím si, že to má nejakú tú svoju skupinu, keďže tam mám 108 000 followerov na Instagrame, čiže ešte okrem teda tých webov pôsobím ako influencer. No a myslím si, že aj tým, že mám dosť akože bohaté skúsenosti z tých rôznych firiem, aj z tej vlastnej, tak viem tým klientom dostatočne pomôcť. Máme ako keby tiež takú možno výhodu, že máme aj presah z toho IT do marketingu až do biznisu. Že to nie je len o tom, že chceme nový web a my im ho spravíme, ale zamýšľame sa s klientom nad tým, že kto je vaša cieľovka, aké vhodné farby použiť, a niekedy aj možno ideme do nejakého konfliktu s tým klientom, že mu to chceme rozporovať, preto aby následne možno vďaka tomu správnemu rozhodnutiu mohol získať lepšie výsledky. Je nejaká taká chyba na weboch, ktorá je pekná, ale nejak sa, že len vyzerá pekne, ale v skutočnosti je to chyba? Určite to môžu byť nejaké také dizajnové alebo generické veci, že presne na prvý pohľad OK, vyzerá ten web fajn, ale nič sa o ňom nedozviem. Hej, do tých prvých 5 sekúnd netuším, čo tá firma robí, čomu sa venuje. Môžu to byť nejaké také, nemusí byť nutne generické, ale môžu to byť také všeobecné frázy, hej, že robíme marketing. A teraz to je strašne široký pojem, že čo to je, hej, že či sú to PPC kampane a podobne. Čiže toto môže byť obrovský problém, že v tejto dobe, už keď máš to AIčko, tak nie je problém urobiť niečo pekné, hej, aj proste máš aj veľa podkladov, šablón a tak ďalej. Nie je problém spraviť niečo vizuálne atraktívne, ale následne, keď to nemá tú hĺbku, tú hodnotu, tak ten klient odíde, lebo zase proste nerozumiem tomu, on chce prísť na stránku, vyriešiť tu svoj problém, chce nakúpiť, chce sa poradiť, hej, a chce niečo nové dozvedieť, a keď to tam nenachádza, dobre, už možno sa mu to aj rýchlo načítal, už to aj vyzerá fajn, ale nenájde to tam, tak ide preč. Čiže podľa mňa je to, že do 5 sekúnd nie je jasné, čo robíš, čomu sa venuješ. Ty si mal takú prednášku na našom evente SkillUp, ktoré sa volá, že 7 chýb na 77% webov. Ano. A je 7 nejaké tvoje šťastné číslo, alebo prečo 7 na 77? Ja mám rád takú rôznu symboliku a napríklad tá 7 je také, povedzme, číslo plnosti, hej, že aj Boh robil 7 dní, hej, všetko, že to je týždeň a tak ďalej, čiže ako keby snažili sme sa tam zahrnúť čo najviac tých chýb a tých ako keby najväčších, čiže je to určitá symbolika, ale vlastne aj sám vieš, že keď sme tam boli, tak veľa z tých štatistík, ktoré tam uvádzam, sú v priemere okolo tých 77, 70 až 80%, že či už niekto odíde, nenakúpi, robí to takto, nerobí to takto, čiže prišlo mi to také celkom aj vhodné, zaujímavé, dobre sa to pamätá. Čiže taký marketing v podstate. Je to troška taký marketing. Kebyže si mal firmám tak poradiť, ktoré majú nejaké weby, že urobiť si nejaký taký rýchly test, že či majú dobrý web do nejakých 5 minút, tak čo by boli také 3 veci, ktoré by mali skontrolovať? No určite prvé to najdôležitejšie je za mňa ten page speed na Google. To určite mnohí poznáte, ktorí nie, tak vlastne dať tam svoju webovú stránku a následne vám to vyhodnotí z hľadiska možno toho, že prvá vec, za ako rýchlo sa vám načíta, tá najväčšia vec, za ako dlho sa vám načíta, čo sa týka SEO, či
teda tej prístupnosti pre vyhľadávače, či to máte správne nastavené. Takže to je taká jedna vec, ktorá vám dá taký nejaký prvý reality check. Takže si tak uvedomíte, že aha, že toto možno sa nám zdá, že je fajn, ale nie je. A potom za mňa taký veľmi dobrý check je to, že dať ten web nejakému známemu. Hej, známemu niekomu nezainteresovanému mimo firmy, hej, lebo vo firme sa vieme tlapkať, že parádny web, bomba, hej, ale teraz presne ten človek mimo to pozrie, bude možno vať tá rýchlosť, možno tomu nebude rozumieť, príde mu to možno, že to je príliš formálne, ideálne môže dať aj ideálne tej cieľovke, hej, ale že aj ten známy môže byť nejaká pomoc, čiže to sú také veci, ktoré do pár minút človek vie identifikovať tie najväčšie veci a veľakrát to možno vieme, poznáme tú teóriu, ale tým, že to nemáme tak zvedomené, tak na to nedávame ten dôraz, hej, že každý vie, že web by mal byť rýchly. Ale v nejakom momente v tom biznise ty zrazu nemáš na ten web čas a môžeš si tam zahlcovať ho nejakým novým obsahom a zrazu bude spomalený. A niekto ti povie, že web má byť rýchly a že aha, a vlastne ten náš nie je. A prečo? Hej? Takže asi niečo takéto by som povedal, že... Tak v podstate aj pre mňa je to také, že keď mám čakať niekde na webe, tak to je asi najväčšie utrpenie pre mňa. A spomínal sa ten PageSpeed, to je vlastne ten nástroj od Google. Je to taký vierohodný nástroj, lebo ja som tuším raz takto testoval nejaký web, potom som developerovi posielal, že pozrite, že toto máte zle. A oni mi odpísali, že to je len technické zhodnotenie nejaké, že to nič nehovorí o rýchlosti. Že ako je to v skutočnosti? Je to veľmi dobrý pomocník a teda je to stále nástroj, ale vždy si treba skontrolovať tú realitu. Uvediem príklad. Mali sme klienta, ktorý mal strašne pomalý web, povedali sme už, že proste ten základ by bolo treba zmeniť, aby to bolo lepšie a on, že viete čo, ja si nájdem na to plugin. Našiel si plugin, ten plugin, hej, čo mu tam porobil v tom PageSpeed, zrazu mal stovky a teraz akože on sa z toho tešil. No ale my keď sme zistili, že kde bola ten problém, tak problém bol v tom, že ten plugin urobil to, že pokiaľ sa nepohne myšou, tak sa nenačíta žiaden obsah. Tým pádom sa ten obsah načítal, alebo tá stránka sa nabehla veľmi rýchlo. Hej, PageSpeed tam dal tú krásnu stovku, ale ten výsledok bol ten, že stále ten klient, ten koncový zákazník čakal stále tých 5-10 sekúnd. Čiže je to nejaká metrika, ktorá akože má nejakú váhu, ale dá sa to už aj v tejto dobe proste oblbnúť nejakými rôznymi pluginmi a fintičkami. Čiže vždycky na konci dňa tá používateľská skúsenosť je najviac. No a čo je teda tá realita, že nejaké subjektívne zhodnotenie tej rýchlosti, alebo je nejaký taký iný nástroj, ktorý mi povie, že toto je tá realita, že podľa tohto sa mám riadiť? Tak ono je mnoho nástrojov, akože my sa stále snažíme ten PageSpeed, ale vrajme dávame si potom ten double check, že aj s tým, že to vyskúšame, povedzme ten web na dátach, na Wi-Fi, na desktope, hej, že to je tiež veľký rozdiel mobil a desktop, že či sa to načíta rovnako rýchlo. Takže vždycky to aj sami testujeme. Na konci dňa, na kom záleží, na tom zákazníkovi, ako sa on cíti, je to o tých pocitoch, o tých emóciách. Keď on má pocit, že dlho čaká, tak môžeme tam mať aj 100 bodov, ale on ten pocit proste bude mať. Čiže treba tam možno, neviem, niekedy sú také fintičky, že nejaký loading bar alebo niečo, ale tiež ten loading bar sa dá spraviť zaujímavo, že to tomu klientovi to nebude dlho trvať, alebo teda nebude sa mu to dlho načítavať, tak nebude mať to taký zlý pocit, ale mali sme teraz presne jedného klienta, robili sme mu taký konfigurátor a v nejakom momente tam bolo strašne veľa výpočtov na pozadí, čiže ono to potom mohlo vyzerať, že to zamrzne. Hej, a to presne by to vyvolalo tú zlú používateľskú skúsenosť. Čiže dali sme tam taký nejaký loading bar, taký príjemný a zrazu už aj my, keď sme to testovali, tak sme nemali pocit z toho, že nefunguje, to je to pomalé, ale OK, prerátáva mi to a už tá skúsenosť je o mnoho lepšia. Čo podľa teba, alebo aká chyba na weboch najviac ničí dôveru? Že keď by si mohol tak jednu možno pomenovať u tých užívateľov. A asi je to tá generickosť a teraz ako je to AI, tak je to ešte horšie, lebo tam si len tak vygenerovať texty, ktoré mi tam proste povedia také omáčky, ktoré nájdeme v ďalších 100 weboch. Keď tam napríklad nemáte nejaké vaše fotky, rozumiem, že v nejakom momente nejaká firma tam fotky nemusí chcieť mať, ale keď tam má fakt, že z fotobanky, alebo tam má nejaké siluetky, alebo niečo také proste nezmyselné a možno keď tam nie sú referencie, hej, že čo ja mám zase tú skúsenosť, aj tie referencie budovať a pracovať s nimi tak, že osloviť tých klientov, aby tam našli riešenie tých svojich problémov, že u nás na webe máme vždycky že referenciu a máme, že problém. Tento problém riešil klient.
OK, ako sme postupovali, aké riešenie sme pre neho našli. A aby ten klient, ktorý si pozerá tú referenciu, si pozrie, že toto je presne ten môj case, tá moja situácia a oni ju vedia takto vyriešiť, takže oslovím ich na ďalšiu spoluprácu. Čiže ak by si mal teda jednu vec spomenúť, tak je to tá generickosť, hej teda? Tá generickosť a málo také autenticity asi. A tá tam chýbala aj predtým, nie? Že aj pred tým AIčkom, len teraz je to možno ešte viacej viac citeľné. Citeľné, hej, že keď je toho viac. Tak, to je, akože je to teraz, tak ako je to vlastne všetko jednoduché a prístupné, tak už potom podľa mňa ľudia majú taký nejaký filter. Neviem, či si teraz napríklad ty všimol, že na Facebooku strašne veľa takých stránok robí teraz také plagáty alebo grafiky a úplne vidíš, že to je AIčko a je to ako keby ten istý model na to používajú na rôzne plagáty na veci a hlúposti a už keď to vidím, tak ja hneď scrollujem ďalej, lebo to ani nechcem vidieť, že ozaj by som si možno radšej v tom momente pozrel taký ten hnusný Word, hej, s tými 3D fontami a neviem čím, ako toto isté, že proste mám potom pocit, že ten človek si s tým ako keby ani nedá námahu, hej, že OK, vyzerá to možno krajšie, ale tá autentickosť, my chceme tú ľudskosť, tie chyby vidieť niekedy. Že keď to je príliš dokonalé, tak ťa to nebaví. Na akú časť webu by som sa mal zamerať, že keď chcem mať dobre vyladený web aj z toho UX alebo z toho používateľského hľadiska, že je to hlavná stránka alebo je to nejaká produktová stránka alebo nejaká stránka so službami, že čo je podľa teba to najdôležitejšie, lebo myslím, že väčšina ľudí aj tak nejde cez tú hlavnú stránku, ale sa vygooglí cez nejakú inú. No ono presne dôležité je sledovať si tie dáta a zisťovať, že kde mám najviac zákazníkov a naopak, kde mi najviac zákazníkov odchádza. A to sú presne dve miesta, na ktoré sa treba sústrediť. S tým, že presne môže to byť nejaká landing page z kampane, hej, že na tu sa proste sústrediť, vyladiť. Vieme k tomu používať nejaké rôzne nástroje na zbieranie dát, prípadne nejaké heatmapy, to znamená, že vidíme, že kde používatelia sú s kurzorom alebo kde sa pozerajú očami, hej, že sú rôzne nástroje, možnosti. A vlastne potom získame tie ďalšie dáta testovaním, hej, či už nejaký AB testing, alebo niečo si vyhodnotíme, OK, troška to upravíme, skontrolujeme to znova, že aj ty teraz sám vieš určite v kampaniách, že je lepšie pustiť 10 podobných grafík a zistiť, ktorá z nich je tá najlepšia, ako dať proste iba jednu. Je to tak? Tak určite, no, tak hlavne od tých dát to závisí. Tak. A hlavne to správanie zákazníka sa môže v čase meniť. Hej, takisto na tých reklamách, čo niekedy fungovalo, nemusí fungovať teraz. Aj tí v podstate používatelia webových aplikácií alebo na tých stránkach môžu sa začať správať nejako inak, lebo je nejaký nový trend. Hej. Napríklad aj tie telefóny priniesli nejaký nový trend, čiže zrazu sa nepoužíval kurzor, myška, klik, ale máš palec a tým palcom tiež nevieš možno robiť to isté, čo myškou. Sú tam možno nejaké také alternatívy, ale tiež na to treba ako keby myslieť. Že aby ten používateľ mal rovnakú dobrú skúsenosť aj na telefóne, aj na počítači. A čo by ma zaujímalo ešte z toho používateľského hľadiska, že keď je nejaká produktová stránka, alebo teda ak by som to z nášho pohľadu mal brať, že nejaká stránka so službami a je tam nejaký formulár, že čo by si odporúčal podnikateľom, že keď majú nejaký dopytový formulár, tam dávať ako nejaké polia, že či zbierať čo najviac údajov, že telefónne číslo, e-mail, a neviem, rodné číslo a všetko možné. Alebo že čo je také odporúčané, aby to neovplyvnilo to vyplňovanie alebo ten odchod tých ľudí. Hej, ono celé sa to točí stále tej rýchlosti, že aj ten klient nemá veľa času, preto je tá rýchlosť pre dôležitá. To znamená, že keď on chce vyriešiť ten svoj problém, chce ho vyriešiť ideálne hneď. To znamená, že keď stránka tam má napríklad nejakého chatbota alebo online podporu, to je úplne super, lebo on hneď vie komunikovať, riešiť tie veci. Teraz sa to dosimuluje tým AIčkom, čiže niekedy to ľudia nemajú radi, lebo proste neviete to úplne na tú konkrétnu situáciu tak správne odpovedať, ale určite veľa prípadov to vie vyriešiť. No a potom máš teraz samotný nejaký formulár a za mňa zbierať hlavne tie podstatné dáta, tie informácie, ktoré ty potrebuješ, aby si možno to nejako vedel vyhodnotiť si sám ten dopyt. Čiže niečo kontaktné, či je to e-mail alebo číslo. Ideálne je to číslo, aby sa teda vedel tomu človeku ozvať, je to také osobnejšie. A potom len možno, čo potrebuje od teba konkrétne, či to je nastaviť kampaň, či chce nakresliť nejaký plagát,
či potrebuje opraviť potrubie, hej, že mať jasno v tej jeho potrebe a jasné, vieš si tam dať, že OK, máte pokazané potrubie, v akej miestnosti ho máte, aké široké máte kolienko a môže tam byť akože môžeme ísť do detailov, ale proste to mám skúsenosť, je lepšie pýtať to v ďalšom kole. Aj to šetrí tvoj čas, aj toho klienta a áno, počul som názor, že čím urobíš to viacej robustnejšie a čím viacej to tomu klientovi trvá vyplniť, tak máš záruku toho, že to aj on myslí vážne, že už keď si vynaložil ten čas na vyplnenie toho celého, tak už je to kvalitný lead, kvalitný dopyt, záujemca o tvoju službu, ale stále treba to za mňa rozlišovať, hej, lebo zbytočne si môžeš veľa ľudí odpáliť tým, že proste keď je tvojá klientela, povedzme, že nejaký podnikateľ alebo niekto, kto nemá veľa času, tak nebude tam proste ten čas páliť. Hej, že môže to byť naozaj, že nejaký majiteľ firmy si nájde tvoju stránku, vyplní ten kontaktný formulár, lebo je rýchly, zrozumiteľný, vie čo ako a už potom to môže delegovať ten nejaký brief väčší, hej, ten doplnkový formulár na niekoho iného. Ale on sám, keď to uvidí, iba ho to odradí. Čiže pýtať si to, čo potrebuješ najnutnejšie a vždycky na to vieš nabalovať. Ja zvyknem odporúčať klientom, že nech aj v tých reklamách, že najskôr nech zbierajú čo najmenej toho, že nech je tých dopytov čo najviac a v prípade, že toho bude strašne veľa, takže potom to nejak zužovať o ďalšie polička, že lepšie ísť na to takto asi, ako dať tam strašne veľa toho a zistiť, že ti nič nechodí, ne? No jasné. Čo sa týka ale tých reklám na Facebooku, tak tam je to také, že nechcem to teraz znevažovať, ale veľakrát sa nám stalo, že klient klikol omylom, hej, že keď sme sa mu ozvali, takže ja som omylom, ja neviem, na čo som klikol. Čiže my tam napríklad práve, že dávame radšej o 1-2 polička viacej, že nech si tak človek troška uvedomí, že nech to nie je omyl, ale už keď ho máš na tom webe, tak už je to za mňa taký omnoho vážnejší záujem ako v tých reklamách. Hej, o to viacej, keď napríklad sa z tej reklamy preklikne na web. Čiže treba to tak nejako sa snažiť vybalancovať a voči tomu zákazníkovi aj máme napríklad klientov, ktorí majú nejaké technické veci alebo nejaké stavebné práce a tam už ten klient väčšinou má aj neviem, nejakú dokumentáciu, hej, alebo nejaký pôdorys nakreslený alebo čosi. Čiže keď tam máme to políčko, že na nahranie prílohy, tak je to pre nich aspoň dobrý signál toho, že tento zase zákazník to myslí vážne, tomuto sa ozveme prioritne. Čiže sú momenty, kedy je fajn to tam mať, hej, ale napríklad keby, že niekto chce dať PPC kampaň, tak mu tam asi nedáte políčko na nahratie súborov, hej, že možno má nejakú stratégiu, ktorú by vám chcel poslať, ale tiež to je asi väčšinou nejaká otázka ďalšieho kola. Sú nejaké také chyby na weboch, ktoré tie firmy nejak kopírujú medzi sebou? Mňa tak asi napadlo prvé, že tie unikátne výhody, čo sú, že sme 30 rokov na trhu a toto je, že si kopírujú ľudia medzi sebou a pritom ten užívateľ to ako nevníma možno ako výhodu. Ja som teraz videl takých dvoch rovín, že prvá rovina je presne to, že chyba je to, že kopírujú. Že pozrú si, že takto to má konkurencia, tak to správame aj my. Že nie sú vôbec nejakým spôsobom kreatívni, nechcú sa odlišiť od tej konkurencie, čiže proste bezhlavo to kopírujú. To je to prvé kopírovanie. A to druhé, to sú tie výhody, o ktorých si hovoril ty. A veľakrát sú to len také žvásty, také omáčky, že kvalitný servis, rýchly prístup, zrozumiteľný, ľudský, hej, že proste také veci, čo už v tejto dobe by mal byť určitý štandard. Hej, lebo tak nechceš si kúpiť produkt, ktorý nie je kvalitný. To, že ti povedia na webe, že je kvalitný, tak čo to o nich vypovedá? A malo by to byť o tých nejakých vyšších benefitoch. A to napríklad môže byť to, že mám hovoriť aj značky, či nemám hovoriť značky? Kľudne. Alza má, že do polnoci objednáš, ráno v Alza boxe máš. Hej, a to je proste hodnota, ktorú neviem, či má nejaký iný e-shop, hej, že proste naozaj druhý deň to tam nájdem. A to je o tom, že proste dávať tým klientom niečo navyše. Máme tiež klienta, čo má investičný produkt a jeho hodnota navyše je to, že ty do toho produktu investuješ a on sa ti automaticky, poviem konkrétny príklad, aby ste vedeli, je to predaj parkovacích miest. S tým, že ty si ho kúpiš a môže to ako investíciu a ďalej to miesto sa bude prenajímať. Ale ten bonus u toho klienta je to, že ja ti zoženiem toho nájomníka, ty sa o to ďalej nemusíš starať. Čiže ja mám all-in-one, proste tú službu a nie je to o tom, že teraz tiež si kúpim investičný byt, investičný dom a potom musím si hľadať nájomcov. Nie. Tu si kúpiš to parkovacie miesto a hneď ti dáme tých nájomníkov a hneď máš z toho peniaze, ty s tým nemáš žiadnu starosť. Zaujímavé. Ešte naspäť k tej rýchlosti, čo je podľa mňa veľmi dôležité, že čo som aj ja nedávno riešil vlastne na našich weboch, že aká rýchlosť je za teba ešte OK,
že možno z hľadiska načítania tej stránky, keď je to povedzme takáto stránka, ako my máme, že pri službách, čiže taká jednoduchá stránka pre firmu, že načítanie stránky a potom nejaké také odozvy na stránky, že dá sa povedať nejaké také všeobecné číslo, že toto je nejaká hranica, cez ktorú by to nemalo ísť? Tak máme nejaké štatistiky, hej, že kedy odchádzajú tí zákazníci, čiže to je dosť dôležité a to je dosť podstatné. Len tam ešte možno k tej rýchlosti by som povedal to, že jedna vec je presne ako sa ti dlho načíta tá stránka a potom, že ako dlho človek hľadá to, čo potrebuje. Čiže on keď sa musí na tej pomalej stránke preklikať cez 5 až 10 podstránok, aby našiel to, čo hľadá, tak každým tým jedným preklikom sa znižuje tá šanca, že odíde a neviem, za mňa akože tie 2 sekundy sa dosť dlho používajú už niekoľko rokov, že to už je veľa, ale fakt veľakrát je to pocitová záležitosť, že keď to človeka, vymyslím si, nejako vieš zabaviť alebo niečo počas toho načítania, že niečo sa možno udeje zaujímavé, tak mu to ani tak dlho nepríde, ale samozrejme doba je rýchla, chceme to hneď teraz, nechceme čakať. Čiže aj my naše weby, ktoré robíme, sa snažíme robiť tak, aby keď sa dodáš ten link a máš taký priemerný internet, tak hneď sa ti to načíta, ani nečakáš. Čiže podľa mňa je tá doba tak rýchla, že by si nemal čakať na to načítanie, pokiaľ tam fakt nemáš nejaký extrémny obsah. A tým ešte k tej rýchlosti a špecificky k mobilom, lebo tam vlastne, že my vidíme na kampaniach, že väčšina tých prístupov je z telefónov alebo smartfónov a ako vplýva tá rýchlosť na toto, že tam predpokladám, že nie vždy má človek akože nejaké, alebo na desktope máš vlastne akože na počítači optické pripojenie, že tam je to akože super rýchle, to rýchlo načíta, ale keď máš telefón asi niekde v horách, tak tam sa to ešte aj dlhšie môže načítavať. že akým spôsobom tu zohráva rolu tá rýchlosť, že aj tá optimalizácia, ako si to človek vie možno otestovať, že tento môj web je dobre prispôsobený aj na nejaké pomalé mobilné pripojenie. V podstate dajú sa tie situácie simulovať, prípadne naozaj človek môže do tých hôr si to vyskúšať, ale presne z tohto dôvodu že sa ráta pri tom telefóne, že sú nejaké dáta mobilné napríklad, ktoré nemusia mať takú vysokú rýchlosť, tak sa veľakrát ten obsah optimalizuje. Nie len z hľadiska toho, že máme optimalizovaný obrázok, hej, že nemá 10 MB, má zo pár kilobajtov, ale aj ten obsah samotný, že nezobrazia sa mi tam všetky sekcie, hej, nespustia sa mi všetky skripty, ktoré tam napríklad mám z hľadiska nejakých funkcií, že snažím sa aj ten telefón mi odbremeniť od toho, čo nie je nutné. Nie je to vraj iba o tom, že sa to inak zobrazí, ale z hľadiska toho displeju, že má iný pomer strán, ale aj toho samotného obsahu, že keď tam nemusím dávať nejakú fotku, ktorá tomu klientovi neprinesie nič extra navyše, ale na tom desktope je krásna, tak ju tam proste nedám. Hej, alebo keď naozaj mám nejaké prvky, ktoré zaberajú strašne veľa miesta, znova troška môžem tam dať toho obsahu menej, pozmenšovať si to, dať tomu nejaký iný tvar, inú formu. Takže dajú sa aj simulovať tie situácie, môžeš to aj ísť vyskúšať, keď pôjdeš napríklad na turistiku, že ak sa ti to načíta, ale určite by web na telefóne nemal byť jednak k desktopu. Keď vidíš nejaký web, alebo keď nejaký klient príde za tebou, že má nejaký web a ten web je povedzme, že pomalý, zle navrhnutý v určitých veciach, že je pre neho lepšie to celé prerobiť, alebo dá sa s tým niekedy aj niečo robiť, že povedzme upravíš tam len nejaké veci a vyriešiš nejakú rýchlosť. My sa vždy spýtame, že koľko na to má budget, že to je taká častá naša otázka a potom si povieme ten krok 2. Sú weby, ktoré sú nejaké štandardizované, to znamená, že majú napríklad WordPress a tam vlastne sú nejaké možnosti, ktoré sa v rámci možností alebo v rámci toho celého dajú. Ale keď príde za nami klient, že tu mám takýto custom, ktorý mi robili programátori, nedorobili mi ho, hej, že to sa nám tiež stáva, tak to sú projekty, ktorých bočíme, lebo kým len človek pochopí to, ako to ten programátor robil a tým, že to je custom, tak je to vlastne problém. No a keby takto príde za nami klient, vrajím, ak je to nejaký WordPress, vieme tam my za nás urobiť nejaké optimalizácie, také tie štandardné, ale ak je už zvolený zlý základ, tak sa to robí veľmi ťažko. Príklad, podnikateľ si sám robí webovú stránku a tak nájde si nejakú peknú šablónu, použije ju. Tá používa nejaký builder. Builder je vlastne
plugin, ktorý pomáha bez nutnosti nejakého veľkého programovania tvoriť stránku, vkladá tam elementy, teda nejaké prvky, časti tej stránky, tak použije teraz, myslím si, že Divi. Potom zrazu zistí, že tento druhý builder má napríklad krajšie tie prvky, tak dá tam henten. A zrazu tam môže v jednom momente mať 4 buildere, a ktoré sa môžu v nejakom momente hrísť, hej, alebo medzi sebou, nevrajím že superiť, ale že proste je dobre tam mať ten jeden builder, hej. A to isté nielen builder, ale iné pluginy, že keď mám plugin na zrýchlosť, nejaké cacheovanie, ukladenú medzi pamäte, tak tiež je fajn, keď tam je jeden, keď tam ich nie je 10. Takže to sú veci, že my napríklad vieme tie pluginy nejakým spôsobom ošetriť a tak ďalej, ale keď už ten základ na tom builderi je zle spravený, tak veľakrát poviem tomu klientovi, že bohužiaľ za nás to riešenie je nový web. Lebo OK, môžeme sa takto akože krútiť do kolečka a hrať sa s tým a snažiť sa, robiť nejaké fintičky. Do nejakého momentu to bude fajn, ale keď vy ste si už ten základ zvolili zlý, hej, to je ako keď človek stavia dom. Keď si dá urobiť zlé základy, tak je to proste problém. Takže aj tu pri tom webe treba správne zvoliť ten základ, tú architektúru, to, čo ten web má pre mňa riešiť, čo je tá jeho funkcia a až potom robiť tie ďalšie kroky. Lebo je to fakt obrovský štandard, že vznikajú lepence a stáva sa to aj nám, že dovzdáme klientovi fakt dobrý web, funkčný a on teraz, v tejto blogovej časti by som chcel, že by tam museli dať e-mail. Ani odkonzultuje to s nami, sám si tam nainštaloval nejaký plugin a zrazu zistíme, že ten plugin spomaluje celý web, lebo sa nespúšťala na tom blogu, ale spúšťa sa na celom webe. Hoci sa tam nezobrazí, ten skript sa spúšťa a zrazu má ten klient o sekundu pomalší web, tým, že si to tam sám on vložil. A druhá vec, ten pop-up okno, to okno, ktoré tam na teba vyskočí, tak vôbec nevyzerá v štýle tej stránky. Hej, takže zase pôsobí to tak nejako, že som na tej stránke, nie som, že má to iné farby, iné fonty, iné teda druhy písma, má to iné tvary, hej, farba, že môže to tiež vyvolať takú nejakú nedôveru alebo horší pocit pri tom zákazníkovi. Čiže sú veci, čo sa dajú vyriešiť, ale veľakrát sa stáva, že povieme klientovi, že za nás to riešenie je nový web, lebo bolo by s tým viacej práce a bolo by to pre klienta drahšie toto prekopať, prerobiť, ako to urobiť na novo. Že naozaj niekedy je ľahšie to hodiť do koša a urobiť to na novo a je to o mnoho šetrnejšie k peniazom. Je taký prípad alebo niečo, na čo si spomínaš, že ste opravili web alebo si niekomu urobil nový web a biznis mu nejak išiel, že nejaké kontakty alebo nejaké objednávky zbieral a keď sa toto zmenilo, že buď sa to opravilo alebo sa urobil nový web, že sa mu zlepšili tie objednávky alebo zlepšili nejaké čísla v predajoch. No v podstate asi každý klient, ktorého fakt máme, je taký, že sa snažíme to celé tak prispôsobiť, že poučiť sa z tých chyb toho minulého webu, čiže to tá rýchlosť, potom aj tá dostupnosť informácií, aj to, ako to vyzerá. Máme dokonca teda klientov, ktorí mali úplne nové značky, začínali na holej lúke a už po prvých týždňoch tam mali fakt, že výborné výsledky, lebo sme sa snažili na všetky tie veci myslieť, na nič nezabudnúť a to je tá vec, že ten podnikateľ, on nevie robiť ten web, on nerozumie, on dáva dôveru a my sa snažíme s tou dôverou pracovať takým štýlom, že ho nechceme sklamať a robíme tie veci tak ako pre seba, že to je pre nás dôležité, že áno, dá sa, že to si klient nevšimne, to neuvidí, to je jedno, ale na tých detailoch sa to práve celé skladá. Čiže ak sa nepodcení tá webová stránka, tak potom aj tie PPC kampane môžu inak performovať. Máme jedného tiež PPCčkara, s ktorým spolupracujeme a teraz sme mu dávali teda ten náš nový jeden projekt a povedal presne, že chalani, tie kampane idú, že ani ja sám nechápem ako, že naozaj aj tie videá ste dobre dodali do kampaní, grafiky, aj ten web je svižný, rýchly, zrozumiteľný, že super. Takže vlastne, keď má človek dobrý web, tak zrazu vie aj šetriť na kampaniach a už je to také celé, také, že sa to prelieva z jedného do druhého a je tam taká príjemná symbióza, lebo sám vie, že keď za mňa príde klient, že máme takýto web, chceme spustiť kampane, tak tým povieš, my tam môžeme dať aj 1 000 000 eur a nikto to nekúpi. Takže je to tak. Je to tak. Takže ak by ste chceli profesionálny web, tak frosted.sk. Ďakujem za rozhovor, Martin. Ja ďakujem za pozvanie. Tešilo ma. Snáď aj na budúce. Tak. Celé časti podcastov a ďalší zaujímavý obsah o marketingu nájdeš na herohero.co/boost.